Tak, milí priatelia, neviem, či viete, pochopiteľne, ak ste z folklórnych kruhov, tak ak ste možno aj niekto z vás, vidím tu vpredu vysokoškolákov, krásne sa opierajúc o seba, túliac sa, to je veľmi fajn, ale nie o tom som chcela, dievča sa zahambilo. Nie je sa za čo hambiť, láska je krásna v každom veku. Tak určite viete, že takéto podujatie, takýto festival prebieha aj v Nitre, čiže Akademická Nitra. My sa teraz nachádzame ale na pôde akademického Zvolena 2026, ale sme radi, že pozvanie opäť prijal folklórny súbor Zobor z Nitry. Zriaďovateľom je Slovenská poľnohospodárska univerzita v Nitre. Názov ich súťažného bloku alebo programu Trogári z Nitry. Južné Slovensko patrí z pohľadu hudobno-tanečných tradícií medzi menej známe oblasti. Nie preto, že by jeho tradičná kultúra bola menej bohatá či zaujímavá, ale skôr preto, že jej tanečné prejavy dlhodobo stáli mimo hlavného záujmu tvorcov. Folklórny súbor Zobor prináša vo svojom programe pestrú mozaiku tancov z obcí Vráble a Kamenín. Každá z nich sa vyznačuje osobitým štýlom a hudobným sprievodom, ktoré spoločne vytvárajú svojrázny obraz tradičnej kultúry južného Slovenska. Program ponúka divákom príležitosť spoznať bohatstvo a rozmanitosť miestnych tanečných tradícií a objaviť menej známu, no o to cennejšiu súčasť slovenského kultúrneho dedičstva. Choreografia Peter Hrabovský, hudobné spracovanie Milan Veróny a ľudovú hudbu vedie Pavol Bielik, primáš Andrej Tinák. Už sa tu tešia aj deti a aj my. Folklórny súbor Zobor.
Tak ešte raz ďakujeme pekne. Folklórny súbor Zobor.